oni hrajú jak boti. Ja skáčem jak bot. O čože vyvolkuje ľudia tento smog? Čakuj na to. 3 2 1 Ja hrám s Ivom B. Dobre, poďme hečkovať ten mid. Aďo. Ivo, tu má smog. Ja si idem sadkať nápi. Ty si totálny chudák, Ivo. Obyčajný. Flash mid, či smog. Molotov je mid. Idu. Neviď mič. Totálny full blind som dostal. A kde idú, prosím? Idú, long. Long, prebehu long. Prosím. Vodu. Čo? Môžeme to piknúť. Ešte jeden predba. Ja môžem mi to zabiť. Nemôžu. Pečko jeden. Pečko za plantome. Na klus. Nice. Za... Voda. Predba jeden. Pušuje možno kejvu. Mám ti to smoku. Predba jeden. Skáčem do vody, hej? Skáč. Dead voda. Pekne, Erik. On o mne vie na... Voda vypo. Rotujem dáčko. Dáčo razuje na B. Lurk smoke na B. To je Lurk smoke, to je pacha. Pôjdete. A to je ste spawn. Máš aj smoke. Pred B, pred B, chlapci. Flashuje. Bčko. Bude B. Tak možno. Ešte. Jail. Nevadí, pekne rado. Ešte jeden bol, ne? Môže ísť z midu. Abo z vody môže ísť. Zelený, máš mid? Hej. Rado, koná ninju a pozeraj si iba B-main. Chilluj, pozrám B-main. A to mu dal ešte v skoku. Ja neviem, jak sa mu v skoku podaril dať. Poku do smoku. Prvý náboj, čo po mne vystrelil. Papa. Poku skurvený. Ty kokos! Sorry. Tak ako... Je v mala. He's not, no, 2A yellow. One aim in, one water. 2A, guys, let's say. Čo? Play together. Bežím s tebou. Proste dostávaš insta smoke, insta spawn. Bro, I'm carving mid. But yellow can flash, yellow can flash. Ja idem lover. Chod na B, pustite. Mám hit, Aďo. Nemám hit. Pekne tebe jebe tú skatu. Choď na B. Hit. Pána boha. Ja si zabijem rada, bo jak sa... Chodím mu molotov asi podľa. Top this clear. Ja už neviem prečo nechce, aby som pušil, lebo si fragi. Išiel pre Zeri. Ty tu neskáš. Dvaja rampa. Dvaja. Doňho zazumované, chat. Urobte očod, aby ste si to kľudne pozreli. Keď som tam nemal mieritko na ňom, tak už nikde. Orange, can you drop something for grenades? Yes. Thanks. I'm smoking ramp. No grenades, gun! Thanks. Čo je jeblina? Tak toto bolo teraz, čo mi povedzte? Jak mi postupne hádzal granáty, to za posere, počkej, urobte účo, tak to prosím. Tom je clear. I'm pushing long. It's B. One lower. Čahaj, bre. Bečko,
Beu! Chetis! Zaderuje Keva, kurva. Vzťahujú na mid. Mid, all. Yeah, mid, čo. Na mide, Keva, vyjebaný. Nice. Ešte jeden, one more mid. Pekne, Fabi. Tumor mi... Že som bol vpredu, teraz som konečne, ja dal timing do piči, konečne! Boha vyjebana! Ja som sa nohy vlastnej zlákol. Ad bedom. Nezomri, nepik. Ja som vyjebana. Kokos! Už som nemyslel noscope. Som na seba pyšný. Hore. DCT. API minus. Short. Bňač. Asi, nie. Mid? Môžeme aj mid minus. Ešte pit. Bečko več. OK. Last unknown. Podľa mňa bola jeho náčku. Drop. Čau! 20 ku 4 ľudia, 5-kové kadečko.